Takže srdečne vás pozdravujem na vysielaní na tému prevencia, princípy tradičnej čínskej medicíny a prvok zem. Čínska medicína je známa už viac než 5000 rokov. Jej špecifická metóda diagnostiky, ale aj liečby je uznávaná aj v dnešnej dobe a dovolím si povedať, že do popredia sa dostáva aj u moderných vedcov a začínajú ju proste propagovať, nie že propagovať, ale uznávajú ju. Princípom a hlavnou úlohou čínskej medicíny je prevencia. Prevencia, a to z toho dôvodu, že vďaka prevencii vieme predchádzať chorobám. To znamená, že tým, že predchádzame chorobám, učí človeka, aby sa staral o svoje zdravie celostne. To znamená, že po všetkých stránkach, čiže po fyzickej stránke, po duševnej stránke, ale aj emocionálnej. V prípade však, ak choroba vznikne, tak úlohou čínskej medicíny je zabrániť jej zhoršeniu. Čínska medicína pracuje na základe 3 kľúčových princípov a nimi sú to 5 prvkov, to znamená, že jeden rok je rozdelený do 5 častí a tieto prvky, každá jedna časť sa stará o nejaké tie orgány, ktoré treba posilovať. Momentálne máme obdobie zeme a teraz máme posilniť svoju slezinu a parovým orgánom je žalúdok. Ďalším princípom sú yin a yang. Sú to 2 protichodné sily, ktoré sa navzájom doplňajú a jeden bez druhého nemôže fungovať. Kým yin pôsobí ženský a prislúcha mu tma a noc, yang pôsobí mužský a prináleží mu svetlo a deň. Tretím kľúčovým princípom čínskej medicíny sú meridiány. Sú to vlastne dráhy, ktoré spájajú orgány vo vnútri tela. Sú to energetické dráhy, ktorých prúdi energia chi. Pokiaľ ide o energiu chi, tak my sa s ňou vlastne rodíme, získavame ju ako dedičstvo po našich rodičoch a tá je uchovaná v ľadvinách, lenže získavame ju aj počas života, doplňame ju a to prostredníctvom jedla, pitia, ale aj vzduchu. Pokiaľ je energia chi oslabená, máme oslabenú aj krv. Za produkciu chi zodpovedajú pľúca a slezina. Taktiež, ak nám chi stagnuje a je blokovaná, prejaví sa to prevažne na 3 orgánoch a sú to čreva, slezina a žalúdok. A ako som spomenula, máme obdobie zeme, kedy je dôležité posilniť naše orgány, slezinu a žalúdok, pretože v prípade ich stagnácie, v prípade, ak slezina nie je v poriadku, prejaví sa nám to napríklad bušením srdca, tlakom v hrudi, bolesťou hlavy, ale taktiež aj ženy, ktoré trpia na predmenštruačný syndrom, majú bolestivú menštruáciu, alebo taktiež aj keď bolí hlava, alebo aj keď je horúco v tele. Keďže slezina sa nachádza v strede nášho tela, je z pohľadu čínskej medicíny veľmi dôležitým orgánom, pretože spája všetky orgány. Má neskutočnú schopnosť vytiahnuť všetky živiny z potravy a tie transportovať do orgánov, do ostatných orgánov. Slezina je aj považovaná za symbol nášho myslenia a preto, ak nie je v pohode a je narušená chi sleziny, prejaví sa to aj na našom správaní. To znamená, že sme negatívne naladení, pociťujeme zlosť, hnev, proste sme nepríjemní. Pokiaľ ide o slezinu, tým, že je to najväčší orgán lymfatického systému, podieľa sa na detoxikácii organizmu, taktiež sa podieľa na imunite, ale aj na distribúcii krvi, pretože jej hlavnou úlohou je čistenie a filtrovanie krvi, to znamená, že odstraňuje staré červené krvinky a zhromažďuje nové. Pokiaľ slezina nie je v poriadku, tak sa nám to môže prejaviť aj tým, že máme málo fyzickej energie, proste sme unavené a nevládzeme.
Čo nám ešte škodí na tú slezinu, tak sú to určite mliečne výrobky, pretože slezina nemá rada vlhko a chlad, taktiež aj chladné výrobky. Viem, že teraz je horúco, radi siahneme po nejakej tej zmrzline, ale podľa čínskej medicíny, keď si aj dáme tú zmrzlinu, po nej by sme si mali dať teplý čaj. Ďalej, také rušivé faktory na tú našu slezinu sú, respektíve čo ju oslabuje, tak je to nepravidelné jedlo, ďalej nekvalitné jedlo, nevhodné jedlo, ale aj rušivé elementy počas jedla. To znamená, že ak konzumujeme nejaké to jedlo a sa rozptylujeme či už televíziou alebo mobilom. A preto každé jedlo, bez ohľadu na to, či sú to raňajky, desiata, obed, mali by byť našim takým malým gurmanským zážitkom a slezina sa nám za to odvďačí. Stav sleziny sa prejavuje na perách. To znamená, že ak máme krásne červené pery, vtedy je slezina v poriadku. Avšak máme popraskané pery, modré pery, opuchnuté alebo nejaké vyrážky na pery, poukazuje to na stagnáciu a oslabenie či sleziny. Vývodom sleziny sú ústa a ústa sú najvyšším miestom nášho traviaceho ústrojenstva. A vďaka ústam prijímame potravu, vychutnávame si jedlo. Pokiaľ máme nechuť do jedla, po prípade prehnanú chuť na sladké, taktiež to poukazuje na stagnáciu sleziny. Tekutinou sleziny sú sliny. A sliny sú zase veľmi dôležité preto, aby sme mali čistú ústnu dutinu, pretože sliny sa taktiež podieľajú na tráviacom na trávení. A v prípade, ak máme nadmernú tvorbu slín, po prípade, ak nám sliny vytekajú vonku z pusy, taktiež to poukazuje na oslabenú energiu či oslabenú slezinu. Ako som spomenula, slezina a žalúdok je parovým orgánom sleziny. Žalúdok riadi príjem potravy, ďalej riadi uskladnenie potravy, ďalej rozklad potravy, ale aj klesanie. To znamená, že ak je žalúdok v poriadku a energia či žalúdka taktiež je v poriadku, tak máme zdravú chuť k jedlu a nepociťujeme žiadne ťažkosti. V prípade, ak je tam stagnácia, nastane to, že pociťujeme doslova nechuť k jedlu až odpor k jedlu. Ďalej môže sa stať, že nás bolí brucho, bolí nás žalúdok, ale taktiež aj v prípade, ak to jedlo neklesá, pretože postupne sa vylučuje vonku, ale ak je tam tá patológia žalúdka, nastáva situácia, kedy to jedlo namiesto klesania stúpa nahor a vtedy máme problémy, akými sú zvracanie, grganie, nafúknutie. Slezinu si vieme podporiť potravinami, ovocím a zeleninou, ktoré práve teraz dozrievajú, ale taktiež aj výživovými doplnkami od Tiande. A keďže som spomenula, že slezina sa podieľa na detoxikácii organizmu, určite odporúčam výživový doplnok Ostropestret s riboflavínom, pretože čistí pečeň a pečeň podporuje slezinu. Užíva sa 2-krát denne 1 tableta, takže ráno a večer. Ďalším výživovým doplnkom vhodný pre toto obdobie je zlatý amarant. Za mňa je to multifunkčný výživový doplnok, nakoľko nemá žiadne kontraindikácie. Môžu ho užívať ľudia, ktorí užívajú rôzne lieky, pretože je to zastudená lisovaný olej, 100% lisovaný olej zo zlatého amarantu. Obsahuje veľmi veľa vitamínov, dokonca minerálov, vzácnu látku skvalen, ktorá je veľmi potrebná pri vážnych ochoreniach, ale taktiež prispieva na pečeň a podporuje slezinu. Užíva sa, pokiaľ chceme ako prevenciu, 1 mesiac, 3-krát denne, ideálne s jedlom. Ráno 1, na obed a večer 1 tabletu. Môže sa užívať aj dlhodobejšie, pokiaľ máme nejaký ten zdravotný problém.
Ďalší vhodný výživový doplnok na toto obdobie je glutathione komplex. Je to náš král antioxidantov, pretože čistí orgány na bunkovej úrovni, taktiež čistí pľúca, ľadviny, ale aj pečeň a má protizápalové účinky, je vhodný aj pre ľudí, ktorí fajčia a ktorí majú problém s dlhodobým kašlom. Užíva sa 1 tableta ráno alebo večer. Taktiež sa môže aj dlhodobejšie, ale preventívne stačí 1 mesiac. Vynikajúci výživový doplnok je za mňa Chagas Mumio, pretože tá sa nám postará o celý traviaci trakt, ďalej vplýva na pohybový aparát a taktiež dobíja krv energiou. Užíva sa 1 tableta ráno, môže sa užívať a ideálne je užívať ho dlhodobejšie, tento výživový doplnok, a ja osobne mám s ním veľmi dobrú skúsenosť. Ďalší výživový doplnok Vinná réva. V prípade, ak v tomto období máte opuchnuté nohy, určite môžete siahnuť aj po tomto výživovom doplnku, pretože sa podieľa na kardiovaskulárnom systéme a aktivuje lymfatickú drenáž, pomáha slezine pri čistení tela od toxínov. Užíva sa 1 tableta 2-krát denne s jedlom po dobu 1 mesiaca. A dalo by sa povedať, že základným výživovým doplnkom nielen pre toto obdobie, ale aj pre toto obdobie je jednoznačne citrokalcevid. Citrokalcevid je biologicky dostupný vápnik, to znamená, že žiaden piesok sa nám neusádza v tele, je vysoká vstrebateľnosť, obsahuje množstvo vitamínov, obsahuje kyselinu listovú, čo znamená, že ho môžu užívať aj tehotné ženy. A čo je na ňom super a veľmi dôležité vedieť, že odkysluje organizmus. Pokiaľ máme kyslé prostredie v tele, vznikajú rôzne choroby a pokiaľ to pH v tele nevyrovnáme, tak proste tie rôzne lieky a výživové doplnky nemajú tú účinnosť, ktorú by sme chceli, aby mali. Takže v prvom rade odporúčam odkysliť telo týmto výživovým doplnkom. Môžete namiesto neho užívať aj napríklad kalcemarín, ale neužíva sa jedno aj druhé. Kalcemarín je taktiež hlavnou zložkou je citrat vapenaty ako u citrokalcevitu. Tam je ten rozdiel, že kým v tomto je viacej vitamínov, v tom kalcemaríne je viacej minerálov. To už záleží od toho, kto komu ako vyhovuje. Pokiaľ ide o tieto výživové doplnky, o ktorých som teraz hovorila, určite sa neužívajú všetky súčasne. Stále treba siahnuť po tých, podľa toho, že či riešime nejaké tie ťažkosti, alebo nie, alebo intuitívne. Ja za seba môžem povedať, že momentálne užívam citrokalcevid, užívam zlatý amarant a užívam ešte fukoidan, ešte ho mám pár tabletiek, nakoľko užívam už 3. dávku, pretože mi veľmi pomáha pri zníženej funkcii štítnej žľazy. Ako náhle doberiem fukoidan, siahnem po Chagas Mumio, pretože pred rokom som mala problémy s kolenami a Chaga mi veľmi pomohla. A taktiež aj Chagas Mumio je veľmi vhodná pri zníženej funkcii štítnej žľazy. Ako som spomínala, tradičná čínska medicína, jej základom je prevencia, aby sme predchádzali chorobám. A preto majme na pamäti, že my, ženy, by sme sa mali o istú oblasť starať preventívne počas respektíve prevenciu mať v istej oblasti počas celého roka. Konkrétne hovorím o ženskom zdraví. Určite odporúčam po týchto vložkách siahnuť nielen v prípade, ak máme ťažkosti, aj keď samozrejme pri rôznych gynekologických alebo urogenitálnych problémoch nám veľmi pomôžu, ale používajme ich každý deň ako prevenciu, pretože vďaka ním vieme naozaj predchádzať rôznym chorobám. Ja za seba môžem povedať, že mňa do Tiande a presvedčilo ma o výnimočných produktoch v Tiande práve vložky
vložky a citrokalcevit. A pokiaľ ide o vložky, začala som ich používať len na odporúčanie. Neriešila som žiaden zdravotný problém, avšak po krátkom čase som zistila, že vďaka vložkám neriešim predmenštruačný syndrom, žiadna bolesť vaječníkov, žiadna bolesť prs, jednoducho to všetko zmizlo. A časom, keď som išla na gynekologickú prehliadku, tak vlastne sa zistilo to, ja som totiž to mala aj cysty a tie sa mi zväčšovali a lekár mi navrhoval chirurgický zákrok. A keď som bola na plánovanej kontrole, tak lekár bol prekvapený a vravel, že žiadne cysty nie sú, takže zákrok sa ruší. Takže za mňa sú to neskutočné vzácne produkty, bez ktorých proste nie som ani jeden deň. V prípade, ak neriešime žiadne ťažkosti, určite odporúčam aspoň 2-krát do roka spraviť si 10-dňovú kúru s terapeutickou vložkou energiou života a taktiež aj 2-krát v roku 10-dňovú kúru s jemnou starostlivosťou. Momentálne teraz aj máme v e-shope fantastickú akciu, kedy balíček s týmito vložkami si vieme kúpiť s darčekom navyše a získavame plážovú tašku. Takže určite sa to oplatí využiť. V spojitosti so ženským zdravím musíme myslieť aj na intimnú hygienu. Určite v žiadnom prípade nepoužívajte sprchovacie gely, aby ste si umývali intimné časti tela, nakoľko pH kože je úplne iná než pH v intimnej oblasti. A klasické sprchovacie gely nám vysušujú sliznicu a je to veľmi nebezpečné. To znamená, že určite odporúčam gely na to určené. Za mňa tento intimný gel s koloidným striebrom je výborný, pretože je antibakteriálny, antiseptický. Môžu ho používať ako ženy, tak muži, ale aj deti. A dokonca aj malé babetka a tie vieme, že veľmi často trpia na rôzne ekzémy. Takže vynikajúci umývací gel. A so ženským zdravím taktiež súvisia aj prsia a potenie a musíme myslieť na zdravie našich prs. Bohužiaľ v dnešnej dobe je veľmi známe a často sa stretávame s tým, že veľmi veľa žien trpí na onkologické ochorenie rakoviny prsníka. Už je vedecky dokázané to, že na túto bohužiaľ chorobu prispievajú aj rôzne antiperspiranty, ktoré obsahujú hliníkové soly, pretože tým, že sa telo nepotí, tak sa upchávajú potné žľazy. A tradičná čínska medicína hovorí o tom, že potenie je zdravé, pretože vďaka poteniu z tela vychádzajú vonku toxíny. Takže určite máme tuhý kryštál, alebo kto chce s vôňou, tak v spreji so šalviou používajme tieto deodoranty. Nezabrania nám poteniu, ale pri pravidelnom používaní nám eliminujú potenie, ale čo je úžasné, nebudeme zapáchať. A naše zdravie je naozaj že veľmi dôležité. A posledný výrobok, o ktorom budem hovoriť, je náš kolagen. Netak dávno som počúvala reláciu, kde výživový poradca rozprával, ako sa majú užívať výživové produkty. Konkrétne redaktorka sa ho spýtala, že ako často a v akých intervaloch by sme mali užívať kolagén. A on povedal niečo veľmi zaujímavé pre mňa a to tento fakt, že vzhľadom na to, že od 25. roku života kolagén v našom tele ubúda, tak je potrebné do tela ho doplňať každý deň po celý život, až do konca života, bez prestávky. My máme vynikajúci kolagén, ktorý má veľmi veľké hodnoty, dokonca je obohatený o dávku vitamínu C. A teraz v e-shope ešte do konca mesiaca ho vieme mať len za 5 centov. Je to fantastická akcia, ktorú som už viackrát vyskúšala a priznám sa, že zajtra čakám balík a opäť mi príde. Vieme si ho kúpiť s výživovým doplnkom Fukoidan.
alebo s vyživovým doplnkom Zlatofit. A keďže ani sa nenazdáme a budeme mať prvok vody, to znamená, že v polovičke novembra a v decembri budeme posilňovať obličky a tam sa nám tento Zlatofit naozajže hodí, tak ja som si už teraz spravila zásobu a zajtra čakám tento balíček, kde mi príde Zlatofit s týmto kolagénom. Takže za mňa je to toľko. V prípade, pokiaľ ide o prevenciu a na niečo som zabudla, budem rada, ak mi napíšete do komentára. Prajem vám ešte krásny zvyšok večera. Majte sa krásne.